prichádzajú moji druhí hostia, súrodenci Hečkovci! Vítajte. Ahoj. Tak som rád, že vás vidím. Prosím ťa pekne, ja som si to nejak pozeral a tie začiatky, teda také už, teda Slavne, to už je pomaly 35 rokov. Čo? No. Je to doba? Ja hovorím, že v 45. V 45. Nedávam storočí. No, ale môžem povedať, že nezmenili ste sa veľmi. Nie? Nie, taký ten imidž, taký istý, no ty určite nie, ty troška, áno, no tak to zase budeme, forever young. Julia Peter Hečkovci, samozrejme, tak fakt je to skoro 35 rokov, no a tak tá podoba, samozrejme ten imidž, ale ku vám tie okuliare vždycky, nie, tak kde ste ich dali teraz zase, aha, no, že to je dôležité, a rekvizita, nie? Áno, tak ukáž, daj, nech to má, vieš, nech to má formu aj s brýlami, daj, jasné. Mám dovolené. Pozri. Dobre. No. Potom dáme na pesničku zase. No, ale ako sme tu začínali teda nejaké začiatky, tak ale vy pochádzate z takej literárnej rodiny. To boli slávni tí strýkovia, nie? Áno. Strýko František Hečko, Červené víno, nádherný román, no. Ale oni vlastne celá rodina prekladali z cudzých jazykov. Náš otec konkrétne zo španielčiny, francúzštiny, dokonca z maďarčiny, srbochorváčtiny. On preložil napríklad aj pre Národné divadlo Meštiak Šlachticom. Áno. S bratom. Blahoslavom. Áno. Prekladal zase staliančiny. Áno. Prekladateľ, áno. No a vy prečo takto, že hudba týmto smerom ste sa vybrali? Ako to vzniklo vlastne celé? Lebo medzi vami, musíme povedať, je trošku taký dosť veľký vekový rozdiel. Áno. 12 rokov? Áno. Dobre som to spočítal. Áno. Ty si asi zrejme mal nejakú kapelu skôr, nie? Tak ja som mal, vlastne obidva sme chodili do hudobnej školy. Áno. Ja kedysi, keďže som bol taký chlapec, taký nezbedný, aj šport ma bavil, aj hudbu som obdivoval. Tak som vždy s maminou proste chodil okolo hudobnej školy v Bratislave na Štefánikovej ulici. No a raz som sa pýtal, že mami, že z čoho je ten sláčik? Z čoho je to vyrobené? A ona mi povedala, tak vieš čo, Petrik, však môžem ťa zapísať do hudobnej školy na husličky a potom sa dozvieš, z čoho to je. No a tam som sa dozvedel, že je to z konského chvosta. Takže on kvôli tomu začal chodiť na husličky. Kvôli tomu. Aby sa dozvedel. No. Pekná motivácia od mami, nie? Potom aj ja som chodila na husličky, áno? Ale musíme povedať, že naša mama má krásny hlas. Ona spievala kedysi v kostole. No a my sme to zvedeli asi. A v operetke. V operetke. Á, v Suchej nad Parnou, ako v Dedinskom divadle, aj v Trnave, už potom ďalej. A bola vynikajúca proste sopranistka. Krásne spievala. No a ja som so spevom konkrétne začala asi tak, že ja som chodila na umeleckú priemyslovku, na textil, ale keď som doma malovala obrázky alebo úlohu do školy, tak som mala zapnutý magnetofón na plné pecky, ja som si spolu s ním spievala. No, strašne ráda som mala ja donúš stávam. Ja som raz prišiel domov zo školy a počujem, ona sedela v ockovej izbe, kreslila a proste robila si tie svoje obrázky. A počúvala konkrétne Amy Stewart, pesničku Knock on the Wood, taký ten vysoký hlas, strašne, čo mala tá speváčka, americká čierna speváčka. A počujem dva hlasy, rovnako vynikajúce a úplne s údivom som otvoril dvere a neveril som vlastným očiam, že moja sestrička spievala takisto dobre ako tá speváčka, ktorá znela z magnetofónu. A tam si asi povedal, že čo? Že tam som si povedal, kapela že teda? Jednoznačne, že proste ideme robiť niečo spolu. Lebo ja už som mal vtedy kapelu, no, už som mal kapelu, sme hrali, no, takže tak to začalo. Musím povedať, že bolo to vlastne preto, že ja som sa hlásila na Vysokú školu výtvarných umení, ako z tej, a nebolo možné proste sa tam dostať, tam brali troch, štyroch ľudí, tak ja som potom vlastne začala spievať znúdecnosť. Áno, ale urobila som si filozofickú fakultu potom, lebo už to výtvarné umenie sa nedalo proste zvládnuť pri tom speve. No ale tak potom to už išlo rýchlo, hity, nie? Prišli prvé koncerty doma, v zahraničí, nie? No, tak my sme väčšinou proste, my sme sa presadili vlastne cez festivály, vyhrali sme v Bratislavskú líru a Bystrické zvony. Sopotov sme boli. Bratislavskú líru, ozaj, to bola ktorá pesnička? Spútaná láskou. Spútaná láskou. Áno, rok 84. Áno. No to už je tiež viac ako 30 rokov. To už je, pamätám si to ešte. No tak poďme už do súčasnosti. Ty myslím, že ješ v Prahe?
Áno, áno, ja žijem v Prahe. Tam si sa vydala, nie? Či? Áno, áno. Áno? Áno, to kedy tak sa stalo? Kedy tak? No ja som tam už vlastne, no 20 rokov som tam. Tá. Až tak dlho? V Praze. V Praze? No v Praze je Blaze, no. No, a to je nejaký Pražák, takto tam, čo? Môj muž je vlastne Čechonor, by som povedala, pretože on je... Čechomor. Čechonor. Áno, pretože on proste emigroval, keď prišli Rusi proste do Československa. Do Norska? No, najprv odišiel do Anglicka a tam žil niekoľko rokov a potom teda odišiel do Norska, kde síce Norsko je zrejme krásna krajina, ale ja som taká teplomilná. Ty maj tam trošku. Teplomilná, hej. Áno, rastlinka, takže. A zoznamili ste sa kde? A my sme sa zoznamili na lyžovačke. Je to absurdné, pretože moje lyžovanie je teda tak, že zleziem kopec, ale teraz už je to asi tak, že sa dosť bojím. Aj. Ale on lyžuje teda výborne, to musím povedať. Na lyžovačke sme sa... ste zoznamili. Kde? V Norsku? Nie, na Chopku. Na Chopku. A ty prosím ťa s tebou? Ako tak je ja to? Som rodinný Bratislavčan. Tak ty si tu. Som stále tu, stále som proste... Od 15 rokov gitara je môj najbližší spoločník, samozrejme. Robil som aj, trošku som fušoval aj do režie, trošku dosť, lebo 20 rokov som robil tie veľké detské programy po športových hálach po Slovensku. No ale vystupujete spolu ešte, nie? Áno, stále. No, a pozerám, máte nejaké CD-čka. Áno. Ja chcem túto ukázať, ja som natočila vianočné CD, ale to je vianočná klasika. Vyloženie. Klasika? Ako ťažká... Ako... Ave Maria orkestra. Napríklad. Ano. Také to, Tichá noc. To je vianočné CD-čko? Áno, a toto je potom... také dvoj-CD, kde sú vlastne staré hity, no, ale, sú tam aj nové, ale sú tam aj nové veci. Čiže to je dvoj-CD a všetky hity, všetky pecky najväčšie a nové veci nejaké. Áno. Ja som prinesol tiež. Toľko CD-čiek budem mať. To sú vlastne tiež najväčšie hity. Samostatne, to je naše zlaté CD, tento. A keďže som teda aj... Nielen interpret, som teda hlavne muzikant, tvorca. Áno. Tak som stvoril jedno CD, ktoré si vážim strašne, veľmi, najviac, pretože je to najmilšie dieťa. Je to 16 orchestrálnych verzií mojich starších aj nových pesničiek. Áno. Sú tam aj proste veci také filmové a je venované môjmu milovanému psíkovi, ktorý je už v nebičku, môj milovaný Ridgeback. Ramonko, takže nech sa páči, to sú orchestrálne. No to ja mám CD-čík dneska, to sa teším. A môžete sa tešiť aj na Facebooku, lebo keď napíšete teraz, tak po skončení relácie vyžrebujeme troch z vás, ktorí dostanú tieto CD-čka. Takže prajem ešte ďalšie nové CD-čka, držím palce, nech vás vidíme na pódiách, aby ste hrali. A nejaké CD-čka s novými pesničkami.